Poď na cestu s Tomášom a kamošmi, okolo celého sveta tam a späť. Nové dobrodružstvá ich čakajú, v každej krajine ich objavujú. Hurá do Číny, Austrálie aj Peru, Kene, Mexika či Španielska. Pozri na pandu, klokana aj koalu. Objav celý svet s Tomášom a kamošmi. Poď s nami cestuj, ak chceš vidieť svet, tak nastúp, spoznáme ho hneď. Všetky krajiny spolu nájdeme, každá je iná, malá, veľká. Hurá do Ruska, Ameriky, Japonska, Francúzska, Brazílie a Grécka. Pozri na tigra, krokodíla, opicu. Objav celý svet